Ahojte, dnes tu mám takéto desiatové boxy, ktoré sú dôležitou súčasťou každého školského setu, ale využijete ich aj na výlety alebo do prírody, na ihrisko, na cestách, sú to výborní pomocníci. Mám tu takéto menšie boxy, ktoré sú značky Arsuna a sú kompatibilné so školskými taškami značky Arsuna. Nie len vzorom, ale aj veľkosťou. Sa zmestia pekne do tašky, presne zapasujú do tých predných priehradok. Mala som tu už tie školské tašky a vtedy som vám ukazovala, že kam sa presne zmestí takýto boxík. Takže takto sa ľahko otvárajú, majú jednu priehradku, pekne sa tam zmestí pečivo, chlebík, nejaký malý sendvič alebo ovocie, zeleninka a dieťatko si na vás spomenie, že ste mu pripravili jeho obľúbenú desiatu, bude na vás myslieť, aj keď bude v škole, potom si doplní energiu a môže sa ďalej vzdelávať alebo pokračovať aj vo svojich mimoškolských aktivitách. Potom sú tu takéto väčšie boxy značky Must. Tie už sú pre ozajstných hladošov, pretože majú 950 až 1100 ml, tiež majú pribalený takýto príbor, vidličku s lyžicou, takže už ozaj skôr taký obedárik. Otvárajú sa takto na veko a majú takýto prediel, takže sa tam už naozaj dá zabaliť riadne veľká desiata pre deti, ktoré chodia do družiny, majú dlhý deň, majú veľa krúžkov alebo nechodia na obedy, tak sú ideálne takéto veľké boxíky. Okrem toho tieto sa dajú dať do umývačky, do mrazničky aj do mikrovlnky, takže maminky už žiadne pomačkané rohlíky. Desiatu treba krásne zbaliť do takýchto boxov, deti sa z nich budú tešiť a budú určite radi papať. Všetky vzory a farby pre chlapcov aj dievčatá nájdete na našom e-shope ramina.sk.